Katka, ďakujeme ti veľmi pekne. Trošku si nás šokovala tými teplotami, ale nič to, my sa veľmi tešíme, pretože dnes ráno do Telerána prišla herečka Helenka Krajčiová spolu so svojou kamarátkou Zuzkou Liškovou, výživovou poradkyňou. Dobré ráno, dámy. Ahojte, dievčatá, ahojte. My už sme vám dali niekoľko komplimentov počas tej pauzy, lebo naozaj sa to hodí. Vyzeráte obidve skvele. Teba, Helenka, teraz vydáme najmä v seriáli Mama na prenájom, ale hviezdila si aj v Lani v show Let's Dance. A práve v tom čase ste sa stretli spolu so Zuzkou? Áno, pretože ja som, keď som išla do Let's Dance, tak som si hľadala nejakú takú rozumnú stravu. Vedela som, že toho bude mať veľa, že nebudem mať čas na nejakú výživu a to som akože vždy chcela mať, aby som bola fit, aby som bola zdravá. A vtedy som vlastne si spomenula na taký tip od jedného kolegu, ktorý mi spomínal Zuzkine bistro a som sa spojila so Zuzkou a vtedy som začala vlastne oveľa tak akože výživnejšie jesť. Mm-hmm. A bolo to pre mňa také upokojujúce vlastne tá výživa, že ju konečne mám ráno, na obed, večer, všetko, čo potrebujem, že dostávam, že taká spokojnosť do mňa došla, že som už z toho nikdy, z tohoto, akože nazvime to nejakého režimu, že už som z neho nikdy nechcela odísť a vlastne doteraz takto fungujem na tomto systéme. Ty máš extrémne veľa práce, si vyťažená, máš dve deti, čiže naozaj sa nenudíš. Dá sa povedať, že sa cítiš najlepšie, ako si sa kedy cítila, lebo vyzeráš vynikajúco. Ako víno, by som povedala. Áno. Zraješ, fantasticky. Oh, ďakujem vám, dievčatá, aj vy vyzeráte úžasne. Fakt je, že ja som vždycky mala dobrý vzťah k pohybu a u mňa ten pohyb akože robí zázraky, že s tou hlavou, proste s psychikou. Ale teraz pri tomto už ako keby ako starneme, tak vlastne som si aj vďaka Zuzke uvedomila, mi to tak docvaklo, že aha, že už mi nestačí si začítiť len tak pre radosť, alebo aby som sa dobre cítila, ale už musím naozaj vedome pracovať na tých svaloch, že aby som ich mala, aby som mala tú zásobu v tej menopauze a potom aj v tej starobe, lebo my tie svaly postupne strácame. Mm-hmm. Čiže áno, dneska už to robím tak, že naozaj cvičím poctivo pol hodinu zase so Zuzkinými videami, kde cvičíme Pilates Bodywork, Zuzka precvičuje a to mi veľmi vyhovuje, lebo naozaj mi to proste spevňuje tie partie, ktoré chcem mať spevnené a úžasné na tom je možno, že to, že vlastne my môžeme tie nové svaly nadobúdať aj v tomto veku, čo by som akože už ani tak nepovedala, lebo väčšinou nám to tak ako bujne, všetkým okolo tej 20-ky sú všetci takí akože takí kýkazá. Sa iba tak zosušujeme, ale nie, dá sa to aj v tomto veku a toto, v tomto my by sme radi aj podporovali ďalej ženy a to aj spoločne so Zuzkou robíme, že sme si našli proste takúto pre nás taký akože side job, že vlastne podporujeme takto ženy, aby cvičili, že to robia pre seba, pre svoje zdravie. Samozrejme, že budú aj výborne vyzerať, ale to telo ich podrží, je to zo zdravotného hľadiska, je to naozaj že veľký vklad sama do seba. Zuzka, nie je to teda iba o cvičení, ale a naberanie svalov alebo svalovej hmoty, ale aj o jedle. Je nejaká špeciálna strava, musíme sa inak stravovať, menej mesa, viac mesa. Ako to celé je? Teraz, keď sa bavíme o ženách v tom veku cca 40-45+, tak je veľmi dôležité, aby tá strava bola vyvážená, aby sme nerobili nejaké diety typu, že prestávam jesť alebo si uberám z toho jedálnička, pretože tá výživa je veľmi dôležitá. A túto častokrát robia dámy chybu, že začnú trošku cítia, že naberajú, že im ten metabolizmus pomalšie pracuje, povedzme v oblasti pása cítia, že už sa necítia tak komfortne a začnú držať rôzne radikálne diety rýchle, aby to stratili, lebo sa necítia komfortne a práve tam sa začínajú dostávať do takého začarovaného kruhu, že ešte sa to stále vlastne zhoršuje a stále tým pádom ešte priberajú nejaké ďalšie diety alebo ešte viacej chcú tomu ako keby naložiť, že ešte si niečo ubrať a tuto by som možno, že chcela robiť takú edukáciu alebo vôbec takú osvetu alebo spolu s Helenkou aj robíme, aby vlastne neprestávali jesť, aby sme sa stravovali vyvážene, len je veľmi dôležité čo, koľko a prípadne čo nie. Mnoho žien alebo aj mužov si ráta napríklad kalórie. Je toto cesta? Lebo internet napríklad je zahltený množstvom informácií, takže už ako keby nevieme, strácame sa v tom. Rozumeňme si na drobné vyvážená strava. Čo to znamená?
Kalórie sú častokrát klamlivé, pretože kalorická tabuľka nás neučí, čo máme jesť, iba koľko to má kalórií. Takže keď si tam hodíme aj niečo nezdravé, tak nám to nahádže. Častokrát tá nezdravá vec nemusí byť vždycky zásadne vysokokalorická, ale môže byť napríklad, nemusí to byť prirodzená strava a môže nám, povedzme, ten metabolizmus nejakým spôsobom, ako je napríklad aj alkohol, aj čokoľvek, čo si povieme, čo vieme, že je nezdravé, tak ona tá kalorická tabuľka to znesie, ale reálne by som to, povedzme, z toho jedálnička mal vyraďovať. Takže ja nie som veľmi zástancom počítania kalórií. Okrem toho, že aj každú potravinu, ktorú kúpim z rôznych zdrojov, môže mať iné kalórie, takže by sme sa v tom asi veľmi rýchlo stratili. Ale vyvážená strava znamená pomer živín, to znamená pomer bielkovín, tukov, sacharidov, že všetky tie živiny na tom tanieri sú. Takže sú tam aj tie kvázi obávané sacharidy, pretože sacharidy sú aj zelenina, aj ovocie, len v tej správnej forme. A je tam cca 40 až 45% bielkovín, je tam nejakých 50% dokonca sacharidov v tej zdravej forme a potom je tam nejakých 15 až 20% tukov. Ja vás sledujem a vždy si poviem, že Helenka, ty si fakt veľmi vyťažená a keď teraz Zuzka, teba čo som počúvala, to ako ty stíhaš? Ty si deň predtým pripravíš tú stravu? Vieš, čo budeš jesť? No, Zuzka má našťastie aj prevádzku, kde varí pre ľudí, ako sme my, ktorí nemajú čas, áno. Pretože my sa všetci chceme podľa mňa zdravo stravovať, ale je fakt, že niečo si ráno vstať a proste si pripraviť nejaké tri vyvážené jedlá, to chce proste čas a máš akože nejakú hodinku, dve ráno na to, no ja nemám, respektíve ani nechcem to tomu venovať, chcem to venovať iným veciam, takže ja to riešim týmto spôsobom. Je to naozaj niečo, čo je pre ženy a mužov, ktorí naozaj majú kopu iných starostí a nechcú sa týmto zaťažovať. Mne to napríklad veľmi pomáha v tom, že nemusím nad tým ani rozmýšľať, že ježiš, čo som mala včera, počkaj, teraz už som dlho nejedla strukoviny, možno by sa mi zišli nejaké fitoestrogény, proste akože môžem mať tieto informácie, ale nebola by som schopná si to zabezpečiť, takže to robím takto. Ale víkendy samozrejme sme normálne doma a snažím sa variť nejaké proste také. Aj pre rodinu? No takto jasné. Zdravo? Hej, že spolu, alebo v rodine niečo vieš, iné? Vieš čo, naše deti, akože jedno dieťa zje všetko, druhé dieťa veľmi vymýšľa. Ale ja za najzdravšie jedlo na svete považujem vývar. Hej. A to našťastie má celá naša rodina rada. Prirodzený kolagén. Áno, presne tak. Takže to je napríklad nejaké zdravé jedlo, ktoré máme na dennej báze. To dokonca aj varím na dennej báze. Či už akože vývar teda z mesa, alebo aj bez mesa. Lebo to deťom dávam teda dennodenne. Pridám sa k Lenke, babi, aj ja vás sledujem. A sleduje vás určite aj množstvo žien, ktoré sa možno ocitli v slepej uličke. Majú možno nejaké to kiločko navyše, necítia sa dobre, ale akoby nevedia už ani kde začať, pretože vyskúšali množstvo diét, ktoré nefungovali. Zuzi, máš nejakú radu, ako sa nakopnúť? Tak ako treba začať? Určite netreba očakávať, že do mesiaca, do dvoch sa teraz všetko zmení. Ja vždy hovorím, že možno pomaly zaraďovať nejaké kroky typu upravím si ten jedálniček, začnem si možno chystať to jedlo, pokiaľ si to nekupujem už povedzme pripravené, ale samozrejme viem si to aj chystať, lebo aj tak všetci vlastne jeme, všetci nakupujeme, všetci sa nejako stravujeme, takže už je to len o tom, aby sme to urobili inak a zdravšie. Nie je to nejaká nová činnosť do nášho života, je to, čo robíme aj tak každý deň. A v prvom momente určite si tú stravu postaviť, pretože to je základ absolútny, lebo z toho to naše telo vlastne funguje. A potom môžeme pomaličky pridávať aj nejaký pohyb, ktorý môže byť zase veľmi jemný, môže to byť 15-20 minút denne. Môžeme začať aj chôdzou, postupne zaradiť nejaké žinenkové cvičenia. A takto pomaly, čo je asi najdôležitejšie, že z toho celého je tá udržateľnosť, aby sme to potom robili stále. Aby sme teraz nerobili niečo 2 mesiace, 3 mesiace, že sa rovno zložíme a skončíme v nemocnici, lebo ideme 3-4 športy a plus rôzne diety, ale práve naopak tie pomaličké kroky, ale aby ostali už trvalé. Takže aj nad tým uvažovať, že čo viem robiť trvalé. Mnohé ženy nechcú o tom vôbec rozprávať, že proste ide menopauza. Dám to vek okolo 45, každá to má inak, nerozpráva sa o tom, mnohé sa zatvoria doma, teraz budem expresívna, nikam nechcú chodiť, lebo priberám, počím sa a všetky tieto veci, ale môže sa to aj zmeniť, možno aj tou stravou. Čo by ste ešte dievčatá odporúčili práve dievčatám, ktoré si alebo ženám, ktoré si povedia, že tak mne sa už skončil život, ja už nikam nebudem chodiť. Ja si myslím, že my sme tu so Zuzkou asi tak nejak práve na to, že my sme tie, ktoré
ktoré sa o tom práve naopak, že radi bavíme. Strašne veľa sa o tom bavíme. V podstate veľakrát sa stane, že si dávame spolu kávu alebo spolu obedujeme a vždycky to preberáme. A vždycky sa mi zdá, že je najlepšie akoby, ani nejde tak o to chudnutie, ale o to, že ja napríklad by som strašne rada zostala tak, ako som. Že ako keby starnúť v tej istej hmotnosti, to je pre mňa napríklad moja meta. Uh-huh. Ja sa napríklad aj, že rada obliekam, hej, že a teraz ja si chcem obliecť tie veci, ktoré si teraz kúpim, ja si chcem obliecť za 10 rokov a som rada, že môžem nosiť veci, ktoré mám proste zo svojich, keď som mala 30, že mám rada aj staré oblečenie. Čiže mňa toto motivuje a možno, že ja by som ženám poradila, že nech pomalinky proste hľadajú, že určite nájdu v okolí nejakú inú ženu, ktorá je v rovnakom, že je strašne fajn sa spájať. Uh-huh. A my aj týmto spôsobom vlastne chceme ženy spájať, že chceme byť takoutou akože platformou, kde sa môžu obrátiť. My robíme aj prednášky, aj diskusie, aj pobyty zrovna pre takéto ženy, aby sme ich motivovali. A pretože aj my potrebujeme, a ja napríklad potrebujem občas nakopnúť, že uh-huh. aj ja, ktorá ako keby to robím, dávam iným, tak ja napríklad veľakrát dojdem za Zuzkou, že Zuzi, zle proste, celé hovor, čo že každá z nás to občas potrebuje. My ideme v takých vlnách, áno, že akože darí sa ti dobre, a potom to tak celé upadá. A zase sa potrebuješ proste nadýchnuť. A na to sme tu my navzájom, aby sme si to vždycky dali takú tú podporu. Mm-hmm. A motivovali sa navzájom. Dámy, motivujete aj nás dve. Ďakujem. Verím, že aj mnoho ostatných diváčok a divákov. Poďte s nami do kuchyne, pozývame vás.